Čaute kamoši, máme tu október a s ním aj veľkú oktobrovú súťaž na mojom Kiku. Hráme o skvelé ceny, kde prvá cena je PaySafe karta v hodnote 20 eur, druhá cena je takýto skvelý ovládač a tretia cena je VIP odznak na Kiku. Súťaž prebieha iba na Kiku, čiže ak chceš zbierať body, tak musíš sledovať live streamy iba na Kiku. Každý sub na Kiku dostane odo mňa 500 bonusových bodov a všetky body sa mu rátajú dvojnásobne. Kamoši, všetky body, ktoré ste nazbierali už aj doteraz, môžete takisto použiť. Presné pravidlá pridám na TikTok, na Instagram, čiže viete si to tam pozrieť. Teším sa, veľmi sa teším na tento október, verím, že tam bude kopec srandy, že si užijeme, že sa zabavíme, že posilníme trošku našu komunitu aj na Kiku. Prezdieľaj to video aj kamarátom, repostuj ho, aby sa k nám dostalo čo najviac ľudí. A čusky!